Pekný deň prajem. Takto by som vám chcela vlastne viacej ukázať o tom programe, o čísnom. Je to vlastne takáto krabica, v ktorej je vlastne všetko, čo na tých 9 dní budeme potrebovať. Prvé 2 dní sú čisto vlastne na tomto obsahu tejto krabice. A potom od 3. dňa je tam už vlastne jedno jedlo denne. Pre ženy 600 kalórií, pre mužov 800 kalórií, hej, niečo proste ľahké, také, aby sme si nezaťažili a nič také vlastne vyprážené a tak. Ale ešte bude viacej inštrukcií vo vnútri, takže poďme sa na to pozrieť. Nuka sú 2 litre gelu. Ja tu konkrétne mám toto berry gelík, hej. Brusnice sú veľmi dobré aj má to veľa benefitov vlastne na to zdravie, okrem toho, že sa prečistíme poriadne, teda aj to je veľký benefit pre to zdravie, ale brusnice sú veľmi dobré aj na močové cesty, obličky, priedušky, vitamín na oči, hej. Takže vlastne ono dovyživujeme aj tieto veci zároveň a celkovo aloe vera nám dovyživuje telo, lebo doplňa vitamíny, minerály a aminokyseliny. Ale teraz nám ide aj o to, že by sme si prečistili poriadne tie vlastne klky, čreva, hej. Dá sa aj buď základný gelík, že keď nechcete berry brusnicový, tak sa dá základný, alebo vlastne sa dá aj broskinka. To je na srdiečko, kardiovaskulárny systém. Potom je tu takýto koktail, zase je možnosť vanilka alebo čokoláda, vybrať si. Vanilka sa dá doplniť ešte o nejaké mrazené ovocie, takže urobiť tomu ešte takú nejakú inú príchuť. Čokoláda už veľmi nie. Takže, ale je to kto si čo vybere. A tejto koktail dovyživovací, ktorý vlastne má všetky tie vitamíny A, D, E, C, Bčka, kyselina listová, B12, hej, draslík, železo, zín, meň, mangan a selen. Jo, takže je to naozaj taký koktail, hej, ktorý je vlastne v tomto prípade aj náhrada stravy. A ja to zvyknem dávať aj deťom, takže ono je to taký akože, nie je to taký vyslovene proteín, ale taký ako, vlastne, kde sa doplňa aj tie vitamíny, tak. Máme tu takúto krabičku, kde máme vlákninku, aj to sa dáva na 10. vláknina, 7 druhov vláknin tam je, ja to pijem aj bežne, mimo tohto programu, mám to veľmi rada, je to naozaj super, že nás to tak aj trošku tak ako nasíti, ono sa to robí do vody, 2-3 deci vody a nasíti, ale zároveň aj vlastne čistí tiež tie toxíny von. A potom je tu vlastne takto Garcinia a Term. Hej, raňajky, obed, večera. A Garcinia je vlastne a také, že aj potlača chuť do jedla. Jednak je to veľmi dobré aj na pečeň, hej. A tak celkovo akože tak nás vlastne redukuje tie tuky. A Term je spalovač. Spalovač vlastne z guarany a zo zeleného čaju. Takže čiže taký vlastne naozaj, že nám to dodá energiu. Ono to je raňajky, obed, hej, večera už nie, už nespali. Takže pri tomto programe sa ani nepije káva, ani nič, lebo to telo sa potrebuje odkysliť, hej, poriadne. A potom je tu vlastne shaker, aj meter a je tu vlastne knižka s vysvetlením o každom produkte, Nuka, a potom vlastne takáto knižka, ktorá nás vedie. Hej? Je tu prvý, druhý deň rozpísaný pekne všetko, že čo treba, ako. A takto si to človek vlastne ešte aj tam vody koľko vypije, hej. Aj si tam človek môže poznámky napísať. A potom od 3. dňa, hej, čiže taký checklist, s ktorým si to kontrolujeme a vedie nás to, že čo ako kedy brať, hej. Samozrejme, ja som tiež napomocná pri tom vysvetlení, čo ako kedy, hej, a vždycky na telefóne po ruke, aby som pomohla, keď treba niečo poradiť. Takže toto je obsah krabice. Prvé 2 dní, ako vravím, fungujeme na tomto. A keď človek potrebuje, že neviem, klesne cukor alebo niečo, že si doplní, alebo naozaj, že potrebuje si doplniť niečo, aby sa nabral trošku ešte možno energiu, je to od toho, že ako je človek zanesený, tak to zvláda. Takže kľudne doplniť si nejaké povolené potraviny, uhorku, jablčko alebo niečo, hej, čo má pripravené, alebo paradajku. A od 3. dňa už je tam to jedno jedlo denne, buď obed alebo večera. Čo ja milujem na tomto naozaj, že odľahčí sa telo poriadne, vyprázdne sa črevá. Tam už, ono to nie je chudnúci program, ale vedľajší pozitívny účinok je tam vlastne aj to, že stratíme pár centimetre a hlavne aj tie prvé dni, lebo si vlastne vyprázdnime tie čreva poriadne, hej. Nie len tak, že si ich vyprázdnime, ale ono sa vyčistí aj tie klky, čo vlastne normálne nevyčistíme, keby sme si dali aj nejak očistú deň s vodou, alebo tak, ako bežne, hej, si ľudia, alebo post, alebo tak, ono to tie klky sa nevyčistia, ale
to aloe vera má saponíny, ktoré to vlastne tie čreva pekne prečistia, hej, až do tých klkov. A potom je lepšia strebateľnosť živín. Takže tak brucho trošku sa splásne, lebo vlastne tie čreva sa nám prečistia, hej, 2-3 kg si tam nosíme bordelu, no a potom vlastne do konca tiež človek vlastne tak už tak tie centimetre väčšinou ľudia cítia. A potom to má super, že to má vlastne takú zotrvačnosťou, to ide vlastne aj ďalej, hej, a upraví nám to taký ten režim. Ja na to mám veľmi rada, že je to jednoduché, fakt, že je to taký tréner a výživový poradca v krabici, je to veľmi jednoduché a keď som ja veľa aj na cestách, mne to vyhovuje, že nemusím riešiť stravu, ale že fakt si namiešam si koktejl, hej, na ten obed a v podstate aj toto sa to aj úložný priestor na ten koktejl a vlastne s vodou pekne a je to rýchle, jednoduché, takže mne to normálne, keď končím tých 9 dní, tak mi je až ťažko vlastne, alebo teda normálne nechci sa mi s tým prestať, hej. Je tu možnosť aj pokračovať potom, ďalší 15 taký dňový, to už je chudnúci program, ale teda mne ide vždycky o tú očistu. Ja sa takto očistujem pravidelne. Pred 11 rokmi, keď som to robila prvýkrát, tak ja som vlastne pri tom sa mi podarilo zhodiť 4 kg a potom ešte tie ďalšie 3 išli dole takže 7 kg, ktoré som mal navyše, aby som sa zase tak ako cítila vo svojej koži dobre. Ale potom vlastne odtedy si to robím tak každého pol roka pravidelne. Kvôli tomu naozaj, kvôli zdraviu, kvôli imunite, aby som si to telo vlastne udržiavala čisté. A veľa taký ako, naučilo ma to v podstate naozaj takému životnému štýlu, lepšiemu a mám to naozaj takto rada, že pravidelne takto, teraz som hej, a zase na jeseň si zvyknem robiť. Takže odporúčame ja vždycky vlastne takto jar, jeseň, alebo už komu ako to vyhovuje, aj po sviatkoch, alebo tak. Takže ešte čo sa mi na tom páči, je okrem toho, že si to zdravie dávame do poriadku, čistá hlava. Hej, tým, že sa nám vyčistia tie čreva, úplne inak funguje tá hlava a človek má taký pocit, také pozitívnejšie myslenie, ako tie negatívne, tak myšlienky naozaj idú tak viacej do úzadia alebo preč. A takisto vlastne človek je tak viacej, není unavený po obede, viacej naštartovaný. Máme veľmi veľa dobrých skúseností naozaj ako s ľuďmi, že sa tak potom vlastne tak odrazia od toho aj do takého tak naozaj že lepšieho životného štýlu. A poposielam vám aj skúsenosti do mailiku viacej ešte, takto ako zo skupín, čo máme, ale takto som vám to chcela aj ukázať, lebo vždycky v tej vizuálnej forme to tak človek si lepšie vie predstaviť. Takže pozdravujem a kľudne, keď niečo, tak sa pýtajte. Pekný deň ešte, pekný víkend.